Petrov zdar pri vlačiari. Chcel by som vám dnes ukázať novinku, ktorú sme naskladnili. Je to Nice SPLT vo veľkosti 7 inč. Ako vidíte, v balíčku sú 3 kusy, má aj aromu, shrimp, kreveta a je naskladnená v rôznych farbách. Ako vidíte, je to smačík 7 inč, je necelých 18 cm, teda je predurčený na lov na vertikál. Uvádzajú, že dá sa z nich chytať aj Karolina alebo Texas Rig. Za mňa je to ideálna nástraha na vertikál. Ako vidíte, tá mäkkosť gumy je naozaj skvelá, tak si to poďme pozrieť ešte, ako pracuje pod vodou. Takže na strahu som pre rýchlosť nastražil len na jigovú hlavu. Vy tam môžete použiť aj zavrtavaciu hlavu a stinger, ale nástraha je vybavená aj drážkou na offsetový háčik. Ako vidíte, mäkkosť gumy je fakt skvelá a pracuje veľmi prirodzene a krásne tá nástraha. Takže odporúčam určite vyskúšať hlavne pri vertikálnom love. Veľkosť je ideálna, necelých 18 cm, v tomto období vezme aj menší zubač, ale cieľom je samozrejme veľká ryba. Tieto nástrahy sú dostupné na e-shope, tak neváhajte a vyskúšajte ich. Tak čaute a Petrov zdar.